Našťastie som si ho včera nekúpil. Dnes je výročný výpredaj a tento odstraňovač žmolkov, o ktorom som si predtým myslel, že si ho nemôžem dovoliť, je konečne v akcii. Objednajte si teraz, kúpte jeden a druhý dostanete zadarmo. Noví používatelia si tiež môžu vychutnať 7-dňovú bezplatnú skúšobnú verziu, ktorá vám poskytne pokoj v duši. Toto nie je obyčajný odstraňovač žmolkov. Odstraňuje žmolky, uvoľnené nite a vlákna z oblečenia v priebehu niekoľkých sekúnd a zanecháva vaše oblečenie čisté, lesklé a elegantné. Odkedy ho používam, moje staré oblečenie vyzerá ako nové a je oveľa úhľadnejšie a reprezentatívnejšie. Po jeho použití určite nebudete chcieť používať žiadne iné produkty. Prestaňte používať tie jednoúčelové alebo nízkopríkonové odstraňovače žmolkov. Tento odstraňovač žmolkov 2 v 1 má 6-čepeľovú ultra ostrú hlavu a zosilnený kryt s včeliu plástom, ktoré zaisťujú 360 stupňov všestranné čistenie bez poškodenia oblečenia alebo poranenia rúk. Jeho výkonný motor vám umožní vidieť viditeľné výsledky už po jednom použití. Jedno nabitie poskytuje až 60-dňovú výdrž batérie. Je malý, ľahký a ľahko sa prenáša, vďaka čomu je vhodný do práce, na cesty alebo doma. Počas výročného výpredaja si môžete tiež užiť dopravu zdarma a platbu na dobierku. Kliknite na odkaz nižšie a kúpte si ho hneď teraz.